vážení rodičia, milí hostia, silné obecenstvo, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom absolventskom koncerte, ktorý sme nazvali Veľký absolventský. Je to taký paradox, že máme v malej sále Veľký absolventský, ono to má taký dôvod, že včera sme mali malý absolventský, kde hrali žiaci 4. ročníka. To je tiež taká novinka, že štvrtáci tiež musia robiť skúšky absolventské. A toto, čo dnes sa vám ukáže, to sú naši veľkí absolventi. To znamená absolventi 8. ročníka základnej umeleckej školy a máme aj odečiačky pre študentky, ktoré končia druhý stupeň na našej škole. Bude to hlavne o klavíristoch, ale verím tomu, že tie skladby budú také, že vás potešia, aj keď nie, možno tento nástroj je váš obľúbený, ale verím tomu, že medzi vami veľa stúpencov tohto nástroja, lebo však hrajú vaše deti. Tak dúfam, že každému budete držať palce. Je to vždy taký zvláštny koncert na slovenský, lebo sa lúčime s deťmi. A možno aj s rodičmi sa lúčime tým pádom. A vždy nás troška taká sentimentálna nálada chytí pri tomto koncerte, ale dúfam, že bude to veľmi príjemné pre každého z nás. Niektorí majú veľké nervy, niektorí menšie nervy, záleží aj na vás, ako vaše deti zahrajú. Keď budú cítiť od vás, že čakáte len pekné veci, tak určite to dobre celé dopadne. A keby nie všetko dopadlo na 100%, tak verte tomu, že život nekončí a že to je len jeden z ich výkonov, možno posledný, ale držte palce, aby to bolo hlavne príjemné. Ja uvedem prvú učinkujúcu. Je ňou Kristina Štepanovská, ktorá absolvuje prvý stupeň hra na klavíri z triedy pani učiteľky Veroniky Kopečkovej. Zahra nám pastorále Friedricha Burgmüllera.